Slané vegetky. Tak na ich prípravu potrebujeme 450 g polohrubej múky, 250 g tuku, to je jedno akého, buď si dáte héru, palmarín alebo maslo, 1 lyžičku práškového cukru, 2 lyžičky soli, 1 lyžičku prášku kypriaceho do pečiva alebo aj celý záček, tam môžete dať veľa, neostane mnou potom. A potom 2 deci mlieka. To sa vymiesi, rozdelí sa to na 6 bochníkov, na hodinu to necháme dať, na hodinu to dáme do chladničky a potom ich rozpracujeme. A doplnky potrebujeme 20 dek zasa strúhaného syra, najjemno, neudeného, potom 250 g masla alebo tuku, 2 lyžičky vegety a 1 lyžičku mletej červenej papriky. Dáme si tam tú múku, dáme tú soľ, práškový cukor, teraz to takto pekne rozmiešame, teraz tam dáme ten kypriací prášok, to maslo a dáme sem to mlieko. Vypracujem, necháme to tú hodinku postať v chladničke. Teraz to cesto, keď sme ho tak pekne vymiestili, ono je také jemné, vláčne, aby sa nám pekne všade všetko dostalo, tak si z neho spravíme 6 bochníčkov, ktoré dáme potom do chladničky na tú hodinu, čo som spomínala. Prikryjeme to fóliou. A dáme si to do tej chladničky. Urobíme tú ponku medzi tým a dáme najprv maslo. Teraz tam dáme tú papriku, vegetu. Vymiešame to. Keď je to tak dobre vymiešané, možno asi všade, tak dáme tam ten syr. No a keď si tie bochničky z tej chladničky odlažané rozvalkáme, tak potom touto ponkou to natrieme. To vybrala z tej chladničky, teraz to rozvalkám na tej pomúčenej doske. Ponku si tak rozdelím, že nehala som si ho vonku, aby sa mi dobre roztierala, tiež tak na 6 časti. Potom sa to dáme v tej chladničke na druhého dňa. Teraz si to takto dáme. No a teraz na tú tácku. Teraz to cesto, čo sme mali postaté v tej chladničke tých 24 hodín, tak som ho pokrájala na plech, som ho dala vystlaný papierom a také pol centimetrové kolieska sa na kraju, dávam to tak zvlášť od seba. No a dám to do vyhriatej rúry piecť. A mi tak trošku sa zväčšia svoj objem. No a pečne to na tej 180-ke.